predchádzajúcich dvoch videách sme sa venovali analýze cien vrátane turbulentných výkyvov počas pandémie. Dnes sa pozrieme na otázku, ktorá zaujíma väčšinu zberateľov. Aký cenový vývoj svetovaclavských dukátov môžeme očakávať v najbližších rokoch? V našej analýze sme potvrdili, že väčšina sledovaných kategórií medzi rokmi 2020 a 2025 napriek turbulenciám mierne rástla. To môže naznačovať aj ďalší dlhodobý trend. Cenové nárasty a následné korekcie z rokov 2020 až 2023 však neboli prirodzené a vytvárali priestor na špekulácie, čo trhu neprospievalo. Pozrime sa najskôr na aktuálne predajné ceny v porovnaní s predchádzajúcimi rokmi. V kategórii tzv. Bežných mincí sa zameriame na 1 dukát ročníku 1923 a 10 dukát ročníku 1929 v období rokov 2023 až 2025. Konkrétne v roku 2023 sa 1 dukát ročníku 1923 predával za približne 800 eur. O rok neskôr, v roku 2024, to už bolo niekde na úrovni 800 až 850 eur a potom znova o rok neskôr, v roku 2025, už hovoríme o predajných cenách niekde medzi 900 až 950 eurami. To znamená, že medziročne tieto mince rástli zhruba na úrovni 10 až 15 Očakávame, že cena bežných ročníkov presiahne hranicu 1200 eur v horizonte najbližších 3 rokov. Tento rast bude podporený najmä zvyšujúcou sa cenou zlata. Pomer medzi cenou zlata a trhovou hodnotou svetovaclavských dukátov z minulosti ešte nebol úplne vyrovnaný. Pokračujeme 10 dukátom ročníku 1929, ktorého cena v roku 2023 bola približne na úrovni 17 až 18 tisíc eur. O rok neskôr už to bolo plus minus na úrovni 19 až 20 tisíc eur, a teda podobne ako pri 1 dukáte hovoríme o ročnom zhodnotení približne 10 až 15 Pri 10 dukátoch bežných ročníkov predpokladáme aj v najbližšom období približne 10 až 15 ročný nárast, a to najmä vďaka rastúcemu zahraničnému dopytu. Bežné ročníky dvojdukátov sú v porovnaní s 1 dukátmi stále podhodnotené. Hoci je tento trend dlhodobý, náš odhad je, že práve dvojdukáty by sa v najbližších rokoch mohli zhodnocovať o niekoľko percent rýchlejšie. Naopak, rast 5 dukátov aktuálne zaostáva za dynamikou 10 dukátov. Preto možno očakávať, že ich priemerné zhodnotenie bude krátkodobo niekoľko percentuálnych bodov nižšie. V dlhšom časovom horizonte však majú 5 dukáty potenciál výraznejšieho nárastu. V kategórii vzácnych ročníkov sa sústredíme najmä na 1 dukát ročníku 1936 a 10 dukát ročníku 1936. 1 dukát ročníku 1936 stál v roku 2023 približne 2000 eur. V roku 2025 to už bolo približne 2200 eur, a teda medzi rokmi 2023 a 2025 hovoríme o približne 10% cenovom náraste. Podobná situácia je aj u 10 dukátu tohto ročníka, ktorý v roku 2023 stál približne 24 000 eur a v roku 2025 už stál približne 26 000 eur. Náš odhad pre nasledujúce obdobie však naznačuje, že vzácne mince budú raz výraznejšie ako bežné ročníky, pretože ich aktuálne trhové ceny stále úplne neodrážajú ich skutočnú vzácnosť. Špecifickú kategóriu predstavuje dvojdukát 1938. Ten sa v roku 2023 predal za 105 000 eur. Keďže sa tieto mince objavujú na trhu len výnimočne, odhadujeme, že dnes by jeho reálna predajná cena bola približne 120 000 eur, čo uvádzame aj v našom katalógu mincí pre rok 2026. Dlhodobé trendy sú jasné. Extrémne vzácne mince sa zhodnocujú najvýraznejšie. Očakávame, že v najbližších rokoch bude pokračovať stabilný rast. Pri niektorých exemplároch môže ísť dokonca o viac ako 20% ročne. Záujem investorov aj zberateľov o extrémne vzácne mince dlhodobo rastie a dopyt neustále prevyšuje ich ojedinelý výskyt v predaji. Ak zvažujete investíciu do svetovaclavských dukátov, práve teraz je veľmi vhodné obdobie. Tento segment ponúka zaujímavé a najmä stabilné zhodnotenie, ktoré oceňujú zberatelia aj investori. Ďakujeme za vašu priazeň a nezabudnite nás sledovať, aby vám neušlo žiadne z našich ďalších zaujímavých videí.